Žalúde hádze do pciaca, bude takže si dala letecky ani. Poď chytro. Jeden pomaranč sa zahúbil les do darinky, mandarinky. Vedel o tom už celý strom, že už je na svadbu čas. Ale niekto v tom išiel na strom a obral všetky mandarinky. Poslali tam vlakom až k nám aj s mandarinkou. Išla 20 dní a 20 nocí a stále cestou plakala. Od lásky odísť, to je zlý pocit, bála sa to už od mála. Ráno predávať počul tichucký hlas, keď vykladú priamo z vrecka. Keď ja niknem priamo z vrecka pre svoje decka. Nini. A kto je toto? Aja. A kto je toto? Veronika. Čo je toto? Veronika, poď. Poď, táto. Poď. Ako robí husička? Tam pôjde ona. Vyskám ju dať? Daj ju. Teraz ide pani husička. Vyskám ju dať? Vyjde sa. Tuto už vôbec ani nevedela. To bola pre zlieka, akože dobré. Upečie, dobré, ale Tí dve tam hore do kresu na posteli hrajú, hej? dobré. Som to dá na stôl. No tuto si sadkaj. Papaj. Ale Veronča. Čo sa tam pýtal? Čo robíš, papaj? Čo robíš? Kto je to? Kto si? Také masielko. Čo tak? Počúvaj, tu sedíš si na katalógu. Čo sa cítiš? Musíš to zjesť. Všetci budú pekne Lebo za fakt. mesiac bude mať narodenie a nepríde ku nám. Keď nezješ, to ti povedala. A ja chcem takú. Doma také nemám doma iné. Tak si ju dobereš so sebou. Počkaj, Ivanka to tam dala naopak. Tady ti to troška povýšim. Veronika, čo robíš? Ona má ten Máš to klobík plné, moja. Nevadí. Veronika, hore hlavu. Wow! Ako robí kravička? Ako robí kravička? Veronika, ako robí kravička? Ivi, a ešte choď za Veronikou a urobíš. Takto sa mi nezmyslí. Ona si spievala, to rozumiem, Bum!
auto. Cica. Povedz Cica. Garigo, gigo, kalaba. Išla na hudobnú, preto som jej to dala. Ale také, čo už napríklad tie gate som je tak robila z rifly, no nie, to sa netočí, alebo úzke, to sa nekrúti, to nie je ono. Kapo, to sa ústa. Nádku má, boli ťa